5. a 6. apríl bol pre množstvo detí veľkým dňom. Zapísali sa do prvého ročníka základnej školy. Na deti v škole čakalo niekoľko prekvapení. Vyzdobené triedy, obrázky, ale aj hry. Pani učiteľky si i takto preverili vedomosti a schopnosti detí, ktoré od septembra nastúpia do školy. Počítaj tieto domčeky, koľko je tieto? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A vieš nájsť číslo 6? Pohľadaj, výborný. To je... Teraz sa pozri, s počítajným prstečkem ukáž, koľko je dinosaurníkov. Ukazuj si a nahlas počítaj. Takto si ukazuj a hovor. 1, 3, 4, 5. Takže toto je čo za číst? 1. Na máš? 4. Dobre. Tu na? 5. Trošku si to uložíme. Tu na je? 2. 2. 3. A tu na máme? 6. Počas toho, ako rodičia vybavovali písomné formality, sa deťom venovali starší žiaci, ktorí sa ich snažili zabaviť. V tejto časti našej miestnosti zapisujeme deti, kde si ich rozstriedníme medzi chlapcov a dievčatá. Rodičia dostanú podrobné informácie, čo treba deťom do školy. Skontrolujeme základné osobné údaje z rodných listov, občianskych preukázov a evidujeme, buď teda deti majú povinnú školskú dochádzku alebo odklad. Potom ich premiestníme do druhej časti triedy, kde vykonávame samostatný zápis detí, kde sa pani učiteľky skúšajú, čo všetko majú deti vedieť. My sme si pripravili pre prvákov aktivity, ako napríklad preskakovanie, rôzne prekážky a hádzanie loptičiek. Základnú školu na Bernolákovej ulici bude od septembra navštevovať 68 detí, rozdelených do troch tried. Základnú školu na Školskej ulici zasa o 78 prvákov, ktorí budú tiež rozdelení do troch tried. Okrem hier čakalo na deti, ktoré to potrebovali a neboli si istí nástupom do školy, i poradenstvo. Naša úloha pri zápise je odchytiť deti, ktoré sme vlastne zachytili v materských školách, nakoľko každý rok realizujeme orientačné vyšetrenia školských zrelostí v materských školách. Deti, ktoré sa ich nezúčastnia, alebo ktoré vlastne nám tým orientačným vyšetrením neprejdú, tak zachytávame tu napriamo na zápise a robíme s nimi tu nám takú skrátenú formu toho orientačného vyšetrenia a keď sa nám nezdá aj takto dieťa, tak si ho už pozývame potom na individuálne vyšetrenie k nám do poradne. Počas zápisu sme stretli niekoľko detí, ktoré nám aj na kameru povedali, či sa tešia do školy, a niektoré nám aj zarecitovali básničku. Jo, ja veľmi. A na čo sa tešíš najviac? Na matiku, na slobeninu. A vieš aj počítať, alebo napočítaš nám do 10? Ne, ja neviem počítať. Tešíš sa vôbec do školy, alebo bolo lepšie v školke? Áno, deti to takový. A tešíš sa skôr na matematiku alebo na slovenčinu? Čo máš radšej? Na slovenčinu. Na slovenčinu? Mhm. Učítaš nám do 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tešíš sa do školy? Áno. A máš nachystanú tašku, peračník? Ešte ne. Áno, a jaké farby by si chcel tašku? Červenú. Červenú? Peši, peši, ven sa vej, je nezatvávaj, mýva dveve, mýva má, duša má, nezatvávaj pred náma. Tešíš sa do školy? Neteším. Ne. Ne, a proč? Učenie ma nebaví. Ne. Aha. A tešíš sa napríklad na spolužáku alebo na pani učiteľky? Ne.
A na matematiku, na slovenčinu. A na telesnú, kde budeš biehať? Ne. Takže chceš ostať ešte v škôlke? Áno. A na výtvar?